Čau, ja som Šajmo a nachádzam sa pred zdevastovanou hlavnou stanicou v Bratislave. V ruke držím reprák, z ktorého idem púšťať novú vlnu slovenského rapu Našincom a chcem vedieť, čo si o nej myslia. Chcem vedieť, čo počujú v texte a či sa im to páči. To je všetko, poďme. Predivate, púšťa starý smekol tape. Vonku je sikra, opada dáš, ciga a vape. Hlavná stanica, socky, špina, smrad. Dimmer píše SMS-ku, že mu meška vlak. Oh my fucking god. Aj bez nich som ja svieži, baby, ako celý život predtým, nemám žiadne fejky. Louis Gucci, snakey, nevadia mi hejty, s mladými hejty. To je o značkách, není? O značkách týchto, jak sa volá, oblečenia. A čo chcel tým povedať? Že akože fejky, aby si nekupovali, alebo čo? A to sú tí začíňanmi, oni to predávajú. Alebo chodí do Turecka, alebo do Egypta, tam je to jeho milión. To treba už autorovi textu odkazať. A páči sa vám táto pesnička, alebo nie? Áno, špatná, pekná je. Hej, môže byť? Áno. Tak prejdeme k ďalšej. Do auta. Tak do auta k sexu. Valley flexi ako god. Čo chce povedať tým textom, vieš? Flexi ako god. Veľmi jednoduché, ale za to pravdivé. A ako sa ti tento track páči? Dosť, ale už mám opočívaný celkom. O tých šperkoch, no. Neviem, či to a pritom, popisuje teda nejakú takú dámu alebo chlapca, čo nosí rád šperky, ale nepochopila som začiatok. Rytmus. Rytmus? Áno. A čo tam? Nemôžete mi odchádzať, ale takto. A aj rozumiete, čo spieva? Ani ma to nezajímá, ale viem, že to je rytmus. Lebo som mu videl hodinky na ruke. Má diamantové hodinky, keď som ho stretol na Račanskom mýte. Predivate, púšťa starý smekol tape. Vonku je sikra, opada dáš, ciga a vape. Hlavná stanica, socky, špina, smrad. Dimmer píše SMS-ku, že mu meška vlak. Oh my fucking god. Myslím, že je to dosť explicitné na to, aby to dávalo nejaké širšie možnosti interpretácie, lebo ako väčšina rapu, takže... Ale áno, na jednej strane máš pravdu, ale podľa mňa sa to dá aj širšie interpretovať, pretože je to podľa mňa dosť konkrétne a viaže sa to na miesto, na ktorom sa momentálne... To je ten problém, že to je moc konkrétne, moc všetky veci sú tam podľa mňa strašne explicitne, takže to dosť zúžuje to hranice nejakej abstraktnejšej interpretácie tej hudby, takže... A vôbec ma to neprekvapuje, nakoľko hiphoperoch nemám veľmi vysokú mienku, čo sa týka ich nejakého poetického vyjadrovania, čo asi to jediné, čo by mohli robiť, takže. Ja neviem, no. Takže druhá otázka, či sa ti track páči, alebo nie, vôbec nie je na mieste? Myslím, že to je jednoznačné z toho, že som povedal doteraz. To je taká jasnejšia, popisuje tu rušno na hlavnej bratislavskej stanici. Opisuje asi jeho deň a tak. Máš iný názor na vec? No asi tak podobné, alebo tak jeho život, asi to bude o ne. Keď ideme von, tak sa nevieme vpratať do kože. Bijeme v dašu a deti pri plote požierajú stopek. Chceli by sirupy fialové ako cokoľ. Bože, najradšej by som odletel niekde do Saint-Tropez. Myslím si, že na posúdenie úplne stačí. Cítim sa trochu, že stokujeme, lebo sme pred hlavnou stanicou a púšťame si nahlas hudbu z repráku, čo je super. A teda, čo chce autor povedať? Myslím si, že... nejak naráža na to, že deti sa teraz snažia dostať vonku čím skôr, ako napríklad 15-ka a sú chlastať a tak. O čom rapuje? Nechce, nedokážem povedať. Nedokážem povedať. Track sa volá Payday a keď to takto počuješ, ľúbi sa ti to? No je také chytlavé a akože určite to nie je taká najobľúbenejšia moja piesnička, ale keby sa s tomu tak... Ale druhá. No, tak a keby sa to niekde púšťa rádiu, tak nepoviem, že vypním to. Nechám to určite. Také niečo jak rytmus, všetko zlato, drahé auto, vlasy, tak jak mafia, žiť takým iným životom a tak. Cigánske tam nemáš? Podľa mňa naráža na americkú rapovú scénu a takých tých raperov, proste fakt dready, farebné vlasy, ako 69 a tak. To fakt netuším teda. O čo môže byť track, viete, ak sa track volá Rockstar Stis? No jasné, no. No a čo chce povedať? To netuším asi, neviem. Sedím za jasmínom a pijem víno, pritom popijame San Pellegrino, podaj mi Sabíňon, nie Dom Perignon, no 40... Myslím si, že stačí, ako sa na teba tak pozerám. Takže nejaký verdict, čo by... Ostávam bez slov. To je, myslím si, veľa vravné. Jasmín, Zajo, nový album teraz vydal. A
Vieš, čo je Jasmin? Tak... Čo tým chce povedať? Meno nejakého človeka. Je to názov hotelu v Košiciach? A to nebola to skúška, neboj sa, prešiel si aj tak? To už je z mojej strany pre dnešok všetko. Tak sa vidíme pri ďalších videách a nezabudne na odber. To je asi celé, čo treba. A kúkaj, užívaj, fel. Vínom, a pijem víno, sedím za smínom.